O dvoch možnostiach rozvoja prístavu a logistickej budúcnosti sa hovorilo v rámci konferencie v priestoroch Centra Prachárne pevnosti pod taktovkou Spoločnosti maďarských ekonómov na Slovensku a malých a stredných podnikateľov združených v Budapeštianskej uzavretej akciovej spoločnosti. Na podujatí, na rozdiel od klasických konferencií, zaradili účastníkov do menších diskusných krúžkov podľa náhodného výberu. Ich členovia, hoci aj v skutočnej kaviarni, sa delili o svoje skúsenosti, vyjadrovali svoj názor a rozvíjali svoje nápady. V tomto v úvodzovkách povedané kaviarenskom systéme rozvinuli svoje názory aj tí, ktorí sa neveľmi radi prezentujú pred veľkým publikom. Piatok 26. oktobra bol významným dňom pre všetkých prvákov základnej školy Jana Amosa Komenského. V ten deň sa konala imatrikulácia, teda boli oficiálne prijatí medzi žiakov tejto školy. Zložili slávnostný sľub a potom sa zabavili rôznymi hrami, ktoré preverili ich šikovnosť a postreh. A keďže išlo o výnimočný deň, nemohlo chýbať občerstvenie v triedách, kde zábava pokračovala. Všetkým malým prvákom prajeme, aby sa im v škole páčilo a bez problémov zvládli všetko, čo tam na nich čaká. Cirkvi, predstavitelia občianskych organizácií, vedenie mesta a majitelia reštaurácií sa stretli v týchto dňoch, aby sa dohodli, ako vedia v tomto roku v zime pomôcť bezdomovcom Komárna, ktorých počet narástol už na viac ako 40. Ľuďom žijúcim na ulici poskytnú 3-krát do týždňa teplé jedlo a do programu sa zapojí takmer 20 reštaurácií, odznelo na stretnutí. V skladoch mesta je dostatočné množstvo teplého ošatenia, avšak potrebné sú deky, prikryvky, rukavice, čiapky a taktiež trvanlivé potraviny, ako napríklad múka, ryža a cestoviny. O ďalších podrobnostiach budeme našich divákov informovať.